Práce na tejto pomerne krátkej ulici sa začali 8. marca. Predpoklad je, že za mesiac by mohli byť ukončené. Cena za dielo je takmer 39 000 eur a vyšla z verejného obstarávania. Celá rekonštrukcia bude financovaná z rozpočtu mesta Bojnice. Ide o kompletnú rekonštrukciu ulice, pričom dodávateľ, ktorým je firma Štrabak, odstráni starý povrch cesty a natiahne asfaltový. Chodník bude zrekonštruovaný zo zánkovej dlažby. V Lani Bojnice zrekonštruovali 4 ulice. Na základe petície pristúpili aj k obnove Banickej. Žiaľ, táto sa nestihla ešte v roku 2017 vzhľadom na klimatické podmienky, ale boli sme nútení začať zrekonštrukciou až v roku 2018. Uvidíme podľa finančných možností, budeme teda pristupovať aj k ďalším uliciam a k ich rekonštrukcii. Stavebné práce na Banickej ulici sú realizované za čiastočnej uzávierky komunikácie. Miesto je označené prenosnými dopravnými značkami.